Dušan, zas riešime ďalší plán. Kam sa pôjde, kedy vyraziť, kto má voľno, kto má čas. V správach lieta veľa otázok, odpoveď však nikde nie. Jeden videl, druhý zabudol a tretí práve neodpovie. Lukáš píše, čo tak víkend? Našiel som už dobrý byt. Matias dá len palec hore, vraj sa treba dohodnúť. Dušan čaká, či sa vyráža, s autom nemá žiadny stres. Ale z troch správ vznikne chaos a plán stojí ďalší deň. Cez správy nám to veľmi nejde, každý číta v inom čase. Ale keď sa spolu stretneme, výlet vybavíme zase. Niekedy to trvá týždne, inokedy len krátky čas. Lukáš hľadá, Matias radí, Dušan odvezie všetkých nás. Lukáš robí veľký prieskum, všetko musí preveriť. Kde sa býva, čo tam vidieť, koľko bude cesta stáť. Ceny, hotely, parkovanie, otváracie hodiny. Kým ešte riešime dátum, on už pozná polovicu krajiny. Pošle odkazy, mapy, fotky, plán má skoro hotový. Napíše nám, čo je výhodné a čo radšej nevoliť. Matias si všetko pozrie, povie názor bez rečí. Väčšinou len mne to sedí a tým problém vyrieši. Cez správy nám to veľmi nejde, každý číta v inom čase. Ale keď sa spolu stretneme, výlet vybavíme zase. Niekedy to trvá týždne, inokedy len krátky čas. Lukáš hľadá, Matias radí, Dušan odvezie všetkých nás. Dušan je náš hlavný šofér, cesta mu problém nerobí. Diaľnica či malé cesty, všade pokojne nás odvezie. Spýtame sa, môžeš v piatok? on len povie, Nemám problém. kým my riešime 10 detailov, Dušan už má auto pred domom. S ničím veľmi nevymýšľa, vždy sa ľahko prispôsobí. Stačí povedať miesto, čas a benzín sa potom doplní. Lukáš drží celý plán, Matias pridá svoj pohľad. Dušan sadne za volant a výlet môže začínať. A kam teda ideme? Veď som to poslal do skupiny Kedy? pred 3 dňami. Tak to radšej vyriešme osobne. Keď sa konečne stretneme, všetko ide zrazu hneď. 10 správ a 3 dní ticha, vyriešime za 5 minút. Dátum máme, miesto máme, ubytovanie môže byť. Zrazu každý vie, čo chce, keď sa nemusí cez mobil dohadovať. Niekedy plán vznikne rýchlo, inokedy nemá koniec. Raz sa všetko zmení večer, potom zmení znova vôbec. Ale vždy sa niekam dostaneme, aj keď cesta vedie krivo. Lebo najlepší plán je taký, ktorý nakoniec premeníme na zážitok. Cez správy nám to veľmi nejde, ale nevzdávame svoj plán. Keď sa Matias, Lukáš, Duša stretnú, hneď je všetko vybavené nám. Lukáš hľadá, čo a za koľko, Matias povie vlastný hlas. Dušan štartuje už motor, ďalší výlet čaká nás. Možno správa zostane bez odpovede ďalší deň. Možno termín zmeníme ešte 5 krát, než sa pohneme. No keď motor ráno neštartuje a pred nami stojí svet, vieme, že aj z chaosu sa môže podariť najlepší výlet.